Že aj myslenie je pohyb, nám ukázali žiaci základnej školy vo Veľkej. Tento školský rok je totiž rokom čitateľskej gramotnosti. V úlohe prečítavačov sa ocitli naši popradskí futbalisti, a to presne v Medzinárodný deň školských knižníc. Rovnako aj čítanie si vyžaduje tréning, pravidelnosť a koncentráciu. V antickom Grécku totiž platilo, že pre rozvoj duševných schopností je okrem telesného rozvoja nutné čítať s porozumením. Túto akciu sme organizovali preto, pretože je rok čitateľskej gramotnosti a naša škola úzko spolupracuje s futbalovým klubom, takže v podstate sme škola zameraná viac menej na futbal. Základom tejto aktivity bolo čítanie. Čítanie rozprávky. Dnes sme vybrali rozprávku Vlastný gól. Deti z tejto rozprávky dokonca mali ponaučenie, že sa nemáme vysmievať jeden druhému. Prípravu mali síce na starosti pani učiteľky, futbalisti však vzali svoju úlohu zodpovedne. Na očiach im chýbali už len učiteľské okuliare. Myslím, že sa trafili, bolo tam pekné ponaučenie a myslím, že deti si z toho niečo zoberú. Som sa naučil, že nemôžem dávať Vlastné góly. Čítali sme rozprávku Malý princ od Exupéryho a mňa táto rozprávka veľmi oslovila. Čítal som ju už veľmi veľakrát, ale vždy sa z tejto rozprávky niečo nové poučím. Do výberu sa dostali rozprávky so športovou tematikou pre mladších a Exupéryho Malý princ pre druhý stupeň. Táto literatúra sa tak stala na pár hodín učebnicou pre futbalistov ako i pre žiakov. Ja hrajem často futbal na štadióne Spiska. Okay. Ja som už hral na Xboxe s kamošom. Ja chodím na futbal. Ja nechodím na futbal. Dennodenne počujú čítanie nás učiteľiek a preto bolo fajn, aby počuli hlas niekoho iného, intonáciu niekoho iného a čítanie človeka, ktorý možno vôbec nepracuje v škole. Je to predsa milé prísť medzi deti a trošku im niečom pozbudiť, napríklad im prečítať aj tú rozprávku, aby mali možno aj nejaký vzor, aby mali nejaký zážitok v tej škole. Keď máme dlhšie výjazdy v autobuse, tak väčšina z nich má knihy. Čo sa týka mňa, ja aj popri futbale ešte študujem, čiže ja mám tých kníh až. Ľahostajnosť voči knihám a čítaniu je dnes problém, s ktorým zápasí veľká časť mladých ľudí. Však prekonať tento negatívny fenomén za pomoci športovcov môže mať viditeľný efekt.